To je najväčší jedák. Ešte asi ja. Raňajky mávame každý mesiac a mali by sa im účastnovať asi všetci, otvorené úplne pre všetkých. Väčšinou sa nás to zíde z tých nejakých 47 ľudí, čo sme, neviem, že 30. A tým cieľom je, aby sme si nejak zdieľali informácie, takže čo sa deje v tej firme, čo sa nám podarí na predchádzajúci mesiac, čo sú možno tie projekty, ktoré riešime, čo naozaj možno, že aké nejaké zaujímavé úspechy sa podarili. A tak pozdieľať si informácie o nás. Zatra chystáme sa zúčastniť také dobrovoľnícke aktivity. Naše mesto budeme pomáhať maľovať jedno sanatórium liečebno-výchovné, ktoré sa stará o ľudí, ktorí majú nejaké poruchy správania alebo ADHD. Niekedy mám prezentáciu, kde sa snažím zhrnúť aj nejaké idei komplexnejšie a niekedy je takýto update, že zhrním pár bodov, ktoré sa udiali, aby sa ľudia vedeli, čo sa deje. Ja si myslím, že tým dobre funguje len vtedy, keď sú informácie voľne šerované a keď vedia, čo sa deje aj v iných tímoch a tak. No a ľuďom to aj dá taký pocit, že sú súčasťou niečo väčšieho, takže preto to robím. Ale ten obsah netvorím len ja. V tom našom management týme my si povieme, že tak máme raňajky naplánované na ten termín. My sa k tomu sadneme alebo pošlite mi do mailu naše nápady, čo by ste chceli vy vyzdvihnúť alebo čo by ste chceli vy povedať ako ideu, ako myšlienku. Pracujem na supporte a tiež som špecialista. Čo točíš? Čo tam kameruješ? Na bývalý špecialista na vlastnú web stránku a teraz mám na starosti EasySale. Vieš čo, vlastná web stránka je taký editor, kde si môžeš vytvoriť vlastný web a je to vlastne o tom, že nemusíš vedieť programovať, čiže môžeš byť proste úplný neprogramátor a spraviť si web. Máme to asi jediný taký produkt na Slovensku. Najstaršie je toto. Slipknot for the win. To nie, najnovšie je stehná asi. Fúha, dobre. Keď nemá význam, tak si ten význam spravím. Vieš, že overcome, akože z niečo sa prenášať alebo tak. A come over, vieš. Púzlo. No, vymysleli sme si taký formát už asi pred 2 rokmi, že pôjdeme s jakýmkoľvek tímom, začíname my s marketingovým tímom po slovenských mestách. Chceme sa viac priblížiť našim zákazníkom, ľuďom, že ktorí sledujú fanúšikom websupportu a toto je také akože pilotná roadshow, kde chceme predstaviť našu robotu, alebo teda, že to, čo robíme, jak to vlastne robíme, také nejaké, že how to, čo je coworking. No, tak je to také miesto, že kde sa stretávajú kreatívci rôzni a robia tam na zaujímavých projektoch. Skrátka, buď niekto, firma, veľká, úspešná, alebo nejakí aktivisti si urobia nejaký place. Ja to dám v 5 sekundách. Je to slovenský love brand na cestách.